Pre nás priaznivý, veľmi priaznivý výsledok. Myslím, že aj na dočakávanie, aj keď samozrejme v poslednom čase sa nám výrazne akože darí, zlepšila sa hra, pohyblivosť a vôbec aj prístup k zápasu a k tomuto zápasu asi toľko, že asi počas celého zápasu, mimo druhej tretiny za stavu 3-0, kedy sme dostali ten prvý gól a trošku sme vliali nádej domácim, že by výsledkom niečo mohli spraviť, a to, lebo sme tam dopustili sa niekoľko takých vážnych vecí, boli tam prečíslenia, ošemetné situácie pre nás, ktoré brankár vyriešil, tak podľa mňa dominovali celý zápas z hľadiska korčulovania, aktivity, kombinačne, ale ten výsledok k tomu aj nasvedčuje. Dobre, 2 zápasy, ale asi by ste si prijali trošku dlhšiu takú sériu víťazstiev aj pre takú vnútornú spokojnosť. Tak určite to ako je bez debaty. Lebo sme tam stále, kde sme síce nadostrel toho 6. miesta, ktoré zaručuje priamu časť play-off, ale samozrejme nám tam aj niektoré mužstvá odskočili popri tých záležitostiach, ktoré sme riešili na klube, a samozrejme učili nám začiatok a teraz sa to bude dobiehať. Niečo riešime zase my hľadiska toho, že by jednoducho tie výsledky mohli aj byť takým spôsobom viac priaznivejšia, aj tá séria, ktorá aj po zápase posiel doma s Mikulášom, si aj hráči prijali, aby sa tá séria vyťahných zápasov začala naťahovať, alebo aby sme urobili nejakú výraznú sériu. No. Uvidíme. Tí dvaja Kanaďania sú definitívne out, respektíve tí legionári s vízami, ako som čítal. Áno, tam boli ako, že oni prišli len šatným papiermi, jeden to mal riešiť cez FBI a riešiť to cez nejakého šerifa, to bolo neprestrelné. To jednoducho, oni by dostali zákaz Európskej únie na 5 rokov. Potom málo ľudí vie, aký spôsob si to pravidlá, lebo čo, viem, že tie komentáre boli, až by som povedal, primitívne ako aj teraz, hej, že nemám rád kanadských hráčov alebo zahraničných hráčov a tak ďalej. Hej. Ďalší sú na lane, ktorí prídu spoza oceánu, lebo Slovákov jednoducho je ako šafránu. Alebo dobrých Slovákov je ako šafránu. Práve na to som sa chcel ešte spýtať, či vlastne je teraz reprezentačná prestávka, či môžeme očakávať nejaké zmeny v kádri vašom teraz v týchto dňoch? Tak, ako som povedal, máme niečo na lane a či to bude, či to nebude, na to sú zase tí, ktorí sa o to starajú a viem o nich, bodaj by to padlo. Tak my sme dneska začali veľmi bez pohybu a bez takého nasadenia, úplne odlišný zápas ako v Nitre a myslím si, že aj to na nás zanechalo stopy. A super nás ani do ničoho nepustil, pravím, potom sme niečo chceli s tým spraviť. A naše šance sme mali na to, aby sme sa vrátili do zápasu, nevyužili sme a pravím, tá energia, to nasadenie tam chýbalo. Dneska boli sme o krok vzadu a to rozhodol zápas dneska, keď nie je dobrý pohyb, tak sa ťažko hrá, či už systémové veci, alebo nejak sa presadiť. Takže tam vidím hlavnú príčinu. U vás asi tiež ešte veľa práce na to, aby ste boli spokojní. Tak to stabilnejšiu výkonnosť ako nazme. Tak to je veľa práce, to je, či sa vyhráva, či sa prehráva. Nejde to same, takže roboty je veľa a sme odhodlaní pracovať, takže teraz bude pauza. Znovu si prejdeme veci a pôjdeme ďalej.